labels out here, now they can't tell me nothing. We give it to the people, spread it. Čaute, toto je naše 6. video, ktoré natáčame na hru Sofagame a mám tu len dve postavy, čo som si len teraz spravil. No nespravil, ale novú, čo som si spravil na Svete 1, rumúnsky server Aďo Detva, kde už som začal hrať pred hodinkou a už som 5 a ukážem vám Honzu Martin, kde je teraz pošta. Zaútočil na nás a vyhrali sme. Dali sme ho, dobre, na 2 rany. A ešte pozrieme také podzemí. Skúsime toto, ktoré tiež už snažíme sa dať a nedávame ho. Nevadí a ukážem vám, čo mi dneska padlo z brojerní. Padlo mi, ale nemám zasa hubičky a nechcem dobíjať kvôli tomu, lebo to má na všetko a kebyže to má na 3 staty, tak by som si dobil, ale netreba, tak nevadí. Dáme si hneď tu na hospodu a pozrieme sa na čo je náhrdelník. No nič. Dáme a skúsime arénu. A skúsime jedného hráča, len tak. Tu nás som dal 2 R. Andrea. Len tak, či sa mu vyrovnáme dakedy. A nevyrovnáme, lebo on je už o 200 levelov vyššie než my. Za chvíľku, čiže na čo sa vyrovnávať. A teraz ideme na postavu Aďo Detva na rumúnskom serveri, kde som začal len pred hodinkou hrať a mám málo vecí, lebo som to pred chvíľkou začal hrať. Zatiaľ, ak ste si všimli, tak Čech nemám. Na čo zatiaľ Čech Maxima pozvu. A som si všimol, že aj Nickelson s Andrejem to dáko nehrajú na tomto serveri. A kde som spravil chybu? Tu na. Nicky a Andreon to nehrajú, preto sú 45-ka, všetko im to rozpredali. Všetky veci majú rozpredané a okamžite mám, čo mám v čaráku na obratnosť. A už zatiaľ nič nemám. Mi chýba čiapka a štvorlístok. A budem mať všetko. Budem fúšitné veci. Kam už to tak povedal, že fúšitné veci. A to je dobré. A tu máme hospodu, tak si vyklikáme a to máme na výdrž, to predáme. No, za chvíľku si môžeme spraviť Čech. Ale to, ak budete chcieť, tak vás pozvem, napíšte mi. A hľadám ešte nových hráčov na svete 16, na českom svete. Hľadáme do Čechu 5 hráči, takže ak chcete, povedzte, napíšte hráčovi BVR a on vás s radosťou pridá do Čechu k nám. Zatiaľ pre tento let's play je to všetko, ešte skúsime dať útok. A ukončíme toto video a ešte vám ukážem, koľko mám moje staty. Ak ste si všimli, tu nemám nič. A na Honza Martin mám veľmi slabé a práve dolepšujem toto. A ešte budem dolepšovať šťastí a kadečo iné. Ale ešte si počkať. No, nevadí.
ešte vám ukážem, ako chcete, keď vám chýba jedna hubička, ako ju získať. No, ukážem vám to. Normálne, nič netreba sťahovať, len kliknete na hubičkár, dáte si zdarma a dáte video. Málokrát vám naskočí. Mne napríklad na Aďo Detve naskočil a napíše vám, ak vám napíše toto, čo mne, tak video není dostupné. Omlúvame sa, ale momentálne nie je žiadne video. Toto. Ešte vám chcem ukázať, pokoľko som si ja dobil na Aďo Detve. Som si dobil 3-krát po 3,20 €, čiže to je 9,60 € a to mi zatiaľ stačí. A kamošovi som pred takými 5 dňami som dobíjal po 50 €, lebo mi povedal, že že mi dá 50 €, tak mi dá, tak som mu to dobil, že on sa to bojí dobíjať. A no, pre tento let's play je to všetko, tak zatiaľ čaute.